Má zmysel vôbec kritizovať prezidentku, ktorá v jednej vete tvrdí, že s niečím nesúhlasí a je zásadne proti tomu, ale následne to aj tak podpíše. Predstavte si, že ste v banke, viete, že váš úrok je extrémny a nebudete vedieť splácať hypotéku, budete protestovať proti vysokému úroku, no aj napriek tomu to podpíšete. Asi takto nejak sa javí konanie prezidentky Slovenskej republiky. Vážená pani prezidentka, ďakujem vám za dnešné televízne vystúpenie. Čítam výstupy z dnešného televízneho vystúpenia prezidentky Slovenskej republiky Zuzany Čaputovej a neverím vlastným očiam. O demokracii nám tu rozpráva žena, ktorá zmarila najvyššiu formu demokracie, referendum o predčasných voľbách. O právnom štáte nám tu rozpráva človek, ktorý sa zastal zločincov vyšetrovateľov na Kačurilovcov a zloducha Lipšica a ani jedno slovo nepovedal na ochranu vyšetrovateľky Diany Santusovej, ktorej Čurilovci chceli zapáliť auto a niekam ju nakopať. O ľudských právach nám tu hovorí sluha médií a tretieho sektora, ktorý neutrúsil jedno jediné slovo ľútosti pri smrti generála Lučanského či advokáta Krivočenka. O odložení menovania nového bezúhonného riaditeľa SIS o 4 mesiace nám hovorí žena, ktorá v rokoch 2020 až 2023 na vlastné oči sledovala rozklad tajnej služby a dnes ho svojou nečinnosťou mieni ďalej podporovať. A ešte aj zavádza verejnosť, keď tvrdí, že v posledných týždňoch neexistovala čulá komunikácia medzi jej kanceláriou a Ústavným súdom Slovenskej republiky. Pani prezidentka, chápem, že ste sklamaná, ako s vami naložili vaši majitelia, keď vám nedovolili opätovne kandidovať a vymysleli pre Slovensko Ivana Korčoka. To vás ale neoprávňuje, aby ste úplne rezignovali na funkciu hlavy štátu Slovenskej republiky. Je ponižujúce, že ste prijali úlohu hovorkyne opozície, médií a tretieho sektoru. Vyslovujem presvedčenie, že éra Kisku a vás je dostatočným dôvodom na to, aby si ľudia na Slovensku vybrali skutočnú hlavu štátu a nie ďalšieho sluhu cudzích záujmov, akým ste vy a bol by aj Ivan Korčok. Vážená pani prezidentka, ďakujem vám za dnešné televízne vystúpenie. Dali ste nám ďalších 1000 dôvodov na to, aby sme dostali novelizáciu trestného zákona do života. A zamysleli sa nad tým, ako reagovať na vašu nečinnosť pri menovaní nového riaditeľa SIS.